Čo býva pozlátené? Jozef povedal, stromček. Koľko bodov máme za stromček? Raz, dva, tri. Máš mincu? Hláden. Minca sa hľadá. Kto má jeden cent? Dajte rýchlo, nemám. Jednocentovku požičať. Máš? Dobre, však to bude vyzerať ako jednocentovka. Máš jeden, máme jeden cent, podri sa. Jeden cent, žiadne dva centy, nič. 10 centov, 3 koruny za toto?